Dobre. Tak sa krátko predstavím, ja som .NET a JavaScript vývojár, na rozdiel od môjho predspeakera. Ja som JavaScript pozitívny, takže nebudem ako hejtovať JavaScript a teraz všetci používajte Blazor, lebo je to .NET. Skôr by som sa chcel zamerať na to, že kedy ten Blazor môže byť problém. To by mal byť cieľom mojej prezentácie. Ja som pracoval väčšinou v takom korporátnom prostredí alebo pre korporátnych klientov, čiže tie moje projekty a skúsenosti sú skôr z takých aplikácií na mieru na podporu nejakého biznisa. Väčšinou to nie sú také tie public facing aplikácie, čiže tie projekty majú nejaké špecifika. Mhm. Ukazuješ svoju časť tej prezentácie. Aha, a počkaj, ako sa to stalo? Daj výklik a daj duplikovať. A mám duplikáciu. To máš tam, keď to máš otvorené, No hej, ale počkaj, dám duplikovať, duplikujem. Dobre. A na Zoome je teraz toto? Povedím, ale musíš hneď. Dobre, ja budem pokračovať zatiaľ. Je tam zlá obrazok. Daj si tam nastavenie zobrazenia, prosím. Nie, stielaš to svoju. Duplikovať prezentáciu. Však jasné, len dám si duplikovať screen, tak nechápem. Nie, tuto to musíš dať hore, nastavenia. Hej, ale keď je ten istý screen, tak A je to možno. duplikovať. Neviem, tiež som to nechápal. Tak teraz je to správne. Dobre. No, čiže s JavaScript frameworkami mám bohaté skúsenosti. No a chcel by som sa vlastne zamerať na to, že taký princíp, ako funguje Blazor a v čom to je unikátne. A chcel by som hovoriť hlavne o Blazor Server, lebo to umožňuje veci, ktoré podľa mňa žiaden iný framework zatiaľ UI framework neumožňuje. A hlavne, kedy ten Blazor teda nepoužiť, keď by to mohol byť problém. No, toto je taký diagram, ktorý podľa mňa by každý frontend developer dneska mal pochopiť. Totiž to v minulosti frameworky ako Knockout alebo Angular jednotka priamo manipulovali s tým domom tie HTML elementy, ktoré, čo ale bolo pomalé, tak sa vynašiel taký mechanizmus, že oni si v pamäti vytvoria nejakú kópiu toho stromu tých svojich elementov, UI elementov. A teraz vždy, keď ja niekde kliknem a niečo sa má prerenderovať, tak on si vlastne vytvorí novú kópiu, porovná to, podľa toho vie, ako sa má updatenúť ten dom. Toto prebral aj Blazor s tým, že celá táto časť vľavo je dotnetová a potom je tu nejaký malinký kilobajtový alebo 4 kilobajtový JavaScript, ktorý vlastne robí toto. No, väčšina ľudí pozná Blazor ako WebAssembly framework, ale v skutočnosti tá WebAssembly časť nie je až taká zaujímavá ako tie iné módy, ktoré Blazor používa. Kvôli tomu, že keď použijem WebAssembly, tak je to naozaj to isté ako React alebo Angular, akorát s tým, že tam píšem .NETový kód. No, ale teraz, čo si vlastne Microsoft uvedomil, je, že celá táto časť tu na vľavo nemusí bežať v WebAssembly, ona môže bežať aj priamo na serveri, s tým, že keď si otvorím na prehľadači stránku, tak sa vytvorí nejaká session, čiže každá tá session bude mať vlastne tento virtuálny dom, nazvime to nejaký stav tej aplikácie a keď sa tam zistí nejaký rozdiel, tak vlastne sa pošle do browsera len toho HTML, ktoré sa zmenilo, ktoré je typicky pomerne malé. A vlastne keď v prehľadači kliknem na nejaké tlačítko, tak sa odošle event na server a vlastne na serveri viem zareagovať na to. Čiže malilinká knižnica, ktorá dokázala poskladať rôzne už existujúce technológie, k tomu sa dostanem trošku neskôr. Ale v podstate ten Blazor ako taký je relatívne tenká vrstva nad existujúcimi vecami. Prečo? Lebo toto tu, pokiaľ sa bavíme o tom Blazor server, tak beží cez WebSockety SignalR, ktoré už existuje. Celý tento mechanizmus bol už vymyslený dávno, myslím, že Reactom, čiže to je dobre otestované. Používa sa tam Razor Syntax, ktorá už tiež bola vymyslená. Čiže Microsoft len zobral nejaké veci, ktoré už dlho existovali, poskladali ich do seba, nebolo tam až tak veľa roboty a vzniklo niečo úplne nové. No,
Ako som spomínal, máme také základné módy WebAssembly a server. Rozdiel je v tom, že kde beží ten dotnetový kód. A potom ešte zaujímavá možnosť je aj nejaká hybridná aplikácia. To sú typicky také tie elektron aplikácie, ktoré máme, napríklad Visual Studio Code a Azure Data Studio a podobne. S tým ale, že tu na už ten .NET nebeží vo WebAssembly, je tam zabavený ten .NET Runtime malý. A taká možno zaujímavosť je, že ono to natívne používa WebView, čiže prehľadač, ktorý je nainstalovaný v operačnom systéme. Čiže tá aplikácia, keď ju zabavím, tak nemá stovky megabajtov zbytočného prehliadača, čiže môže mať len 5 megabajtov a môžem mať peknú alternatívu k Electronu a 4 flashu, lebo tam nie je ten JavaScript interop. No. Tak, a v .NET 7 vlastne pribudli také nové módy, static server, čo je v podstate niečo, ako predtým sme mali Razor Pages, tak Blazor static server kompletne toto vie nahradiť. To je v podstate veľmi podobná syntax, je to Razor, len tam mám tú komponentovú štruktúru a vyrenderuje tú statickú stránku. Môže sa to hodiť napríklad, ja som to použil, keď som potreboval HTML templatey, čiže mal som Blazor aplikáciu, nechcel som tam dávať nejaký nový framework na templatovanie e-mailov, tak som použil tieto Blazor komponenty. Interactive server, to je to, čo sme sa o ňom bavili. Interactive WebAssembly je tá WebAssembly, no a pribudla tam možnosť, že ono to vie postupne prepínať, že najprv vygeneruje statickú stránku, potom tam pridá nejakú interaktivitu, že vlastne ten kód beží na serveri. Keď sa stiahne tá WebAssembly, tá bundle, ktorá môže byť veľká a mohla by užívateľov odradiť do toho, aby ostali na tej stránke, keď sa to stiahne, tak sa to prepne do WebAssembly. Toto je veľmi zaujímavé, ale je to dosť komplikované takto chodiť, aby tam neboli chyby a pre mňa to nie je až také zaujímavé. Keby som potreboval mať stránku, ktorá je takto optimalizovaná, tak ja určite by som siahol po nejakom JavaScriptovom frameworku. Lebo to znamená, že zrejme mám nejaký public facing, nejakú public stránku, kde budem mať asi veľa užívateľov a záleží mi na tom, aby mali ten najlepší možný experience, taký, aby som tam do Blazoru nešiel. Ono sa to všetko dá spraviť v Blazore, len už sa to komplikuje a podľa mňa to nestojí za to. No. A teraz, prečo je ten Blazor server podľa mňa taký unikátny? A to je vlastne v tom, že mne odpadá celá tá komunikácia medzi backendom a frontendom. Nepotrebujem žiadne APIčka, že mám natívny prístup k databáze, k file systému, všetko, čo mám na serveri. A nemusím písať Swagger súbory, nemusím sa starať o zabezpečenie tých APIčiek, čo je jedna z najväčších bezpečnostných hrozieb. Jednoducho, že povolím užívateľovi si odsnifovať tie requesty a tam si zmení IDčka, môže napríklad pristúpať k dátam, ku ktorým on nie je autorizovaný, to sa deje veľmi často. A vlastne tu na to mám zabezpečené tak, lebo že medzi backendom a prehliadačom sa fakt posiela iba to HTML, čiže to, čo ja nevyrenderujem, tak tomu sa on nemá šancu dostať. No a samozrejme, keď má veľkú aplikáciu, čo som ja spomínal, že som robil väčšinou také business aplikácie, ktoré majú veľa formuláru napríklad, tak ten bundle v kryptových frameworkoch je dosť veľký a potom je dosť komplikované to deliť na moduly a tak ďalej. Pri Blazor server nemám ten problém, lebo vlastne vždy sa pošle len to, čo sa vyrenderuje na začiatku. No. Tu je vlastne diagram toho, čo som teraz spomínal, že keď použijem nejaký JavaScriptový framework alebo čokoľvek, čo beží v prehliadači, tak musím riešiť toto APIčko, serializáciu na klientovi, deserializáciu a toto mi tu na to pekne odpadá. Chcel by som sa dostať teraz k tým nevýhodám. Keďže to beží na serveri, tak potrebujem stále pripojenie na server, čiže ak by som potreboval aplikáciu, ktorá bude dobre fungovať vo vlaku, tak to nebude nikdy. Lebo ako náhle sa to spojenie preruší, tak ja dostanem takúto vyšedenú stránku, že spojenie je prerušené. Keď sa obnoví, tak ono to vie naskočiť naspäť
ale je to zlý user experience. Takisto, keby som mal užívateľov rôzne po svete, že by boli ďaleko od toho môjho servera, tak tiež tam bude nejaký delay, kvôli tomu, že vždy, keď niekde kliknem, tak to musí ísť na server a poslať sa naspäť. Čiže asi by som nerobil aplikáciu, ktorá bude mať server iba v Európe, ale užívateľ bude mať všade po svete. A reštart servera odpojí užívateľov, čiže ak tam majú užívateľia rozrobenú nejakú robotu a tie údaje nie sú nikde uložené, tak oni to proste stratia, ten svoj stav. Z mojej skúsenosti je to veľmi citlivé na memory leaky, lebo memory leak je pomerne ľahké spraviť a na rozdiel od prehľadača, kde stačí stlačiť F5, tak ak je ten memory leak v Blazor serveri, tak on tam ostane a zabije vlastne nielen toho užívateľa, aj ostatných. Proste na tom serveri dojde pamäť alebo nejaký iný zdroj a je to celkom veľký problém. Takže treba na to myslieť a veľmi citlivo testovať. No a samozrejme s každým novým užívateľom alebo s novou užívateľskou sessionou sa zaberajú ďalšie resursy na tom serveri, hlavne CPU a RAM. Takže nie je to asi vhodné na aplikácie, kde mám strašne veľa userov. Napríklad nejaký tiketovací systém, kde si teraz idem objednávať whisky na hokej, by som tam asi nerobil, lebo by sa to ťažko škálovalo. Ale to sa bavíme o Blazor serveri, kebyže to prepneme potom do Blazor WebAssembly, tak tam je to v pohode. No a výhoda je ešte taká, že ja sa viem prepínať z Blazor servera na Blazor Assembly aj na len niektorých stránkach, čiže môžem mať kľudne niektoré časti v rámci jedného solutionu ako WebAssembly a niektoré ako server. Kedy zvoliť ten Blazor, tak typicky sú to také tie biznisové aplikácie, ktoré majú strašne veľa formulárov, je tam strašne veľa kódenia, nejaké biznis logiky, ale nie sú pre verejnosť, čiže sa nestane, že zrazu tam budem mať strašne veľa užívateľov, alebo že mi na 5 minút vypadne server a ja teraz začnem prichádzať o nejaké zákazky, nejaký e-shop napríklad by som to nerobil, ale už napríklad nejaký back office pre ten e-shop určite áno. No a kvôli tomu, že podobne ako Webforms, alebo väčšina tých desktopových aplikácií má priamy prístup k databáze, tak ja som napríklad prepisoval jednu Webforms aplikáciu, ktorá mala napísaný pomerne čistý kód, čiže to UI bolo oddelené od tej business logiky a ja som vlastne naozaj zmenil iba to UI a tú business logiku som vedel použiť tak, ako bola, pretože ona mala prístup na tým serverovým resursom, Blazor mal takisto, takže ja som naozaj riešil len ten frontend a bolo to super. Keby som to mal urobiť v Angulari, tak ten rozpočet by sa možno strojnásobil, lebo by som tam musel riešiť presne tú komunikáciu medzi serverom, backendom a aj ten stav by nebolo úplne triviálne refaktorovať. No a samozrejme na akúkoľvek aplikáciu, keď máte .NET developerov a nechcete komplikovať tech stack, to je proste obrovská výhoda. Jednoducho, ak nemusím riešiť pipeliny a v pipelinoch NPM a mám to všetko v rámci jedného solutionu, ušetrí to strašne veľa peňazí. A dokonca čím je ako väčší tým, tak tým viac peňazí to ušetrí, lebo každý ten developer, hlavne .NET developer, keď má teraz písať nejaké UIčka v inom, tak vždy sa to musí naučiť. Je to najväčšie lákadlo a na tom projekte, kde som ja robil, kde to bolo prepísané tej VPF aplikácie, tak ja som tam dokázal znižiť budget do polovicu vďaka tomu. A aj vďaka tomu napríklad, že som mal .NET developerov a nemal som nejakého vyslovene frontend developera a nemusel sa toho učiť a nemusel som niekoho iného zháňať, tak ušetrilo to strašne veľa peniazí. A ja by som dokonca išiel ešte ďalej, ja by som povedal, že všade, kde sme používali tie existujúce MVC alebo Razor Pages, tak dneska sa dá už použiť Blazor, okrem WebAPI samozrejme. A všade by som to asi aj použil, lebo proste Blazor je podľa mňa budúcnosť podľa vyjadrení Microsoftu. No.
a dlhodobý maintenance. Ja som upgradeoval aplikáciu od .NET 5 do .NET 9 a bolo to úplne super. To sa nedá porovnať s čokoľvek, čo je na JavaScriptovej strane. Tam je to seamless. Má to minimum závislosti, lebo vlastne sa tam používa celý ten ASP.NET stack, ktorý už je vymyslený a tá Blazor to sú fakt len nejaké UI komponenty, nie je tam nič špeciálne, netreba tam vymýšľať nejaké testovanie alebo rôzne ďalšie support tooly, ktoré sú typické. Netreba tam nejaký command line tool na buildovanie a tak ďalej. Všetko už je zabehnuté, takže ten tech stack sa výrazne zjednoduší a tým pádom sa zjednoduší aj nejaký maintenance do budúcna. Čím menej toolov mám, tým ľahšie je maintenance. No a kedy nezvoliť, tak samozrejme, keď mám backend v inom jazyku ako .NET, tak nemá zmysel podľa mňa robiť Blazor WebAssembly, lebo tá WebAssembly mi neprinesie v podstate oproti Reactu alebo Angularu nič. Alebo keď nemám žiaden backend, tak takisto, aby som nešiel do toho Blazor WebAssembly kvôli tomu, že predsa len je to WebAssembly a treba to tam trochu hackovať zo strany Microsoftu, aby to fungovalo s tým prehliadačom, pretože WebAssembly ako také nie je určené na to, aby renderovalo nejaké HTML-ko. No a vysoko optimalizované weby, ako som spomínal, tam, kde chcem mať najlepší experience pre toho užívateľa, aby som asi použil niečo, čo je vyslovene na to určené. Toto nie je silná stránka Blazoru, aj keď sa to dá spraviť. No a samozrejme weby, ktoré majú vysokú návštevnosť. No a otázka, ktorá sa vyskytuje znova, či Blazor je bezpečné použiť, či to Microsoft nezabije tak ako Silverlight alebo Windows Phone. Ja tvrdím, že čo sa týka do budúcnosti, Blazor vyzerá ako jedna z najlepších volieb kvôli tomu, že Silverlight nebol zabitý Microsoftom, pretože Microsoftu sa už nechcelo, ale pretože sa zmenili nejaké vonkajšie okolnosti. Jednoducho prehliadače prestali podporovať pluginy, ale v prípade Blazoru nič také neexistuje. Aj tam on je postavený na otvorených štandardoch a nič z toho podľa mňa z prehliadačov nezmizne. A keby aj zmizlo, tak vďaka tomu tak sa to dá podľa mňa ľahko nahradiť niečím iným. Keď som ukazoval na začiatku, ako funguje ten virtual DOM, tak keby zmizli WebSockety, tak tam bude niečo iné. Keby zmizlo WebAssembly, tak to bude fungovať na serveri alebo nejak inak. No a ako som spomínal, je to veľmi tenučká vrstva nad ASP.NET alebo nad .NETom, Visual Studio a celým tým tech stackom, ktorý už máme. A komunita, to je najdôležitejšie, komunita je dostatočne veľká a rastie. Tak. A keby niekoho o tom zaujímalo, tak to je taký pekný rozhovor o 1,5 hodiny alebo 2 hodiny, kde obhajuje projektový manažer Blazoru alebo ASP.NETu celého od Microsoftu, ktorý o tom hovorí, že aké majú plány do budúcnosti. No, z praktických skúseností by som spomenul, že taká nevýhoda je, že tie kvalitné UI komponenty nejaké sú, ale nedá sa to porovnať s tým, čo je v tom JavaScript stacku. Nenašiel som takú dobrú náhradu za AEG Grid napríklad, že práve pre tie biznisové aplikácie. Určite sa vyhnite Syncfusion, to je v prípade Blazoru teda nikdy, aj keď je to zadarmo, veľké lákadlo. No a už som aj spomínal, že pri Blazor serveri ten UX môže byť trochu slabší vďaka tomu, že treba vždy ten round trip na ten server, pokiaľ ten server je vzdialenejší geograficky od toho prehliadača, tak to trošku cítiť. Application Insights bolo pre mňa najväčšie sklamanie kvôli tomu, že my tam nemáme ten request response, všetko je to v rámci jedného requestu, čiže keď užívateľ klikne na nejaké tlačítko, tak ja vlastne v Application Insights nemám žiadnu informáciu o tom. A keď si ja zalogujem nejaký vlastný log, tak ja neviem, že na akej stránke bol, aký to bol, na aké tlačítko klikol, čiže to všetko je také manuálne. Vlastne je to podobný experience, ako keby som logoval v rámci Reactu.
No a Blazor má takú filozofiu, že oni sa snažia robiť všetky veci úplne jednoducho, čiže, čiže nemá tam také tie vychytávky z Angularu ako guards, resolver, keď sme mali, alebo nejaký advanced routing sa tam nedá spraviť. Čo mi trochu chýbalo, ale nie je to nejaký stoper, že by sa kvôli tomu nedala napísať aplikácia. Asynchronná validácia napríklad mi tam chýbala. Keď som potreboval spraviť validáciu typu, že užívateľ zadal svoj e-mail a teraz som sa chcel pozrieť do databázy, či tam už existuje alebo nie, tak to bolo treba trochu hackovať. Na to treba použiť nejakú externú knižnicu. Nie je to úplne ideálne. No a potom vo Visual Studio ten editor má stále nejaké bugy, typu, že 2-3 krát do dňa treba reštartovať Visual Studio, alebo, alebo ten formatting to stále nefunguje dobre, čo je trochu hanba po 5 rokoch, či koľko to existuje. Ale to je asi tak všetko. Nič ďalšie závažné som tam nenašiel. Dobre. Otázky? DevExpress, no z DevExpress som skúsenosť nemám takú, že by som to použil, ono všetci tí komponent providery majú krásne dema, Syncfusion najkrajšie, ale skúsenosť je iná, lebo oni väčšinou zobrali existujúce javascriptové komponenty, snažili sa ich dať do Blazoru a to nefunguje úplne dobre. Pretože predsa len ten JavaScript a ten Blazor fungujú trochu inak. Takže DevExpress, ja čo som čítal, keď som si robil research, tak bol na tom celkom dobre. Telerik je na tom tiež celkom dobre už dneska. Syncfusion je na tom zle, lebo má proste strašne veľa bugov. Aké komponenty používate? No, ja keď som začal písať tú aplikáciu, to bol ešte HTML 5, tak ja som si napísal vlastný datagrid, po skúsenosti aj s Telerikom, aj so Syncfusionom. Ale používam to napríklad Bootstrap s tým JavaScriptom, s tým, že som si napísal také veľmi tenké vrátre. A ten JavaScript mi vlastne umožnil zlepšiť user experience v tom, že keď niekto klikne na nejaký dropdown, tak on hneď vidí to rozbalenie, aj keď to načítavanie tých položiek môže byť napríklad asynchrónne, ale dosť to pomôže tomu užívateľovi, že nemá tam ten delay. Čiže keď na niečo klikne, tak sa hneď otvorí dialogové okno alebo niečo, nie je to také spomalené. Ale neodporúčal by som ísť touto cestou asi každému. Ja som mal veľa skúseností s písaním vlastných komponentov, čiže som si na to trúfol a to bolo 3-4 roky dozadu, kde som nemal jednoducho na výber, keď som potreboval splniť. Teraz by som išiel buď do DevExpress, alebo Telerik, alebo Radzen. Tak. Prečo Syncfusion nie? Lebo majú proste strašne veľa bugov. A ja som na tým strávil toľko času, že keby som si fakt tie komponenty robil sám, tak ušetrím na tom polovicu času. Tam nie je k tomu čo povedať. PHP versus JavaScript, nechápem tú otázku. Ja JavaScript. Odkedy existuje TypeScript? JavaScript. Dobre, máme ešte nejakú otázku? Ja mám ešte otázku, presne pre to Blazor serverové použití, tak pre každú session sa na serveri vytvára akože ten shadow DOM, alebo... Áno. Takže preto je tak celé pamäťovo náročné. Ono to zoberie nejaké 2 MB na užívateľa v priemere, podľa toho, aká komplikovaná je tá stránka, hej. Čo väčšinou je oveľa lacnejšie pridať tam nejakých 100 GB ramky. ale sa smieš, ale keď si zoberieš, že koľko to stojí a koľko stojí frontend developer, iný ako .NET, vieš, tak to sú... Väčšinou sa to oplatí, no. Že keď to beží, ako beží na našom vlastnom serveri, tak je to v pohode, ak to máme platiť beží, alebo niečo podobné. No, ja by som argumentoval, že aj v SD je to väčšinou lacnejšie. Samozrejme záleží od toho, koľko má tých užívateľov. Keď ich tam mám 100 000, tak OK. Že reštart neprežije, a sa to nejako serializovať ten stav? Jasné, akože len to už je potom na tebe. Ale nie je to by default? Nie. Ten stav by si musel serializovať tak, že ty si serializuješ tie tvoje dáta, nejaký view model alebo niečo tým spôsobom a potom, keď sa to restartne, tak on sa to vyrenderuje na novo, čiže ten dom sa vyrenderuje na novo a načíta si tie tvoje dáta.
Akože Microsoft investuje teraz do toho, že chce spraviť na to nejaké apička, lebo tam ide o to, že ten stav, keď napríklad sa prepneš zo serveru na klienta, na WebAssembly, tak aby sa ti preniesol. A to je vlastne to isté, že sa uloží na serveri niekde do databázy, aké sa reštartne. Tak, no. A skúsenosť, si už mal nejakú aplikáciu? Ja som robil také veľmi veľké, alebo relatívne veľké ERP riešenie. A tam kebyže nepoužijem Blazor, tak ja to nedokážem spraviť v nejakom rozumnom budžete. A robil som to tam som to otestoval odpredu, odzadu, takže nenašiel som tam nič také, čo by bol taký deal breaker, že by to bol fakt problém. Bola tam napríklad taká nepríjemnosť, že keď som používal Reactive Extensions s nejakým multithreadingom a zabudol som sa prepnúť do UI threadu, tak ono mi to zhodilo celý server. Hej, čo by sa nemalo podľa mňa stať. Ja som to reportoval, že to je bug, oni povedali, že to je pitch. OK. Hej, ale keďže som to mal pokryté celkom dobre testami, UI testami, tak sa mi takéto veci nestávali potom. Visual testy, ako potom riešiš? To nejaké pre Blazor? Hej, Blazor, vlastne tým áno, keď sa vrátim k tomuto diagramu, tak Blazor má nejaký treťostranový testovací framework, ktorý vie vlastne fungovať bez toho prehľadača, že on si to renderuje niekde do pamäte a ja viem s ním interagovať, čiže viem si tam napísať nejaký selektor a klikni na toto tlačítko a tak ďalej, ale ja osobne preferujem UI testy normálne v prehľadači cez Playwright. Takže toto som ja nepoužil, tak nemám k tomu čo viac povedať. Spomínal si problémy s Visual Studio, máš skúsenosť s Riderom? Nie. Skúšal som to vo Visual Studio Code, ale bolo to také... No, je to taký rozdiel ako medzi Visual Studio, keď píšem hociakú aplikáciu a Visual Studio Code. Visual Studio Code máš minulý rok dostal normálnu podporu toho C#. Na podpínu. Ja predtým to bolo. A keď máte projekty povedal, že v každej prednáške musíte spomnúť AI, tak ako je nakrývaná AI na Voyager, kde ponúkajú úplné veci? Ja si to tu. No ešte by som možno spomenul takú zaujímavú vlastnosť toho Blazor servera, ktorá sa mi ukázala ako veľmi, veľmi užitočná, proste užívateľ bol z toho úplne, že pav. Ja som si spravil takúto komponentu, ktorú keď dám na hociakú stránku a dám tam nejaký názov tej stránky alebo identifikátor toho resourcu, tak keď na tú stránku príde viacero užívateľov súčasne, tak on mi tam hore vypíše, že kto je online. Tým pádom, že to je Blazor server, tak už má WebSocketové spojenie s klientom, čiže je veľmi ľahké pušovať nejaké zmeny zo servera na klienta. Čo keby som mal React, tak musím riešiť WebSockety a proste ďalší nejaký stack. A tu som to mal v podstate zadarmo. Čiže toto celé mi trvalo napísať možno hodinu, ale vďaka tomu im sa stalo to, že som nemusel, keď editovali nejaký booking napríklad, alebo nejaký formulár, tak jeden záznam, tak som to nemusel ani lokovať, ani riešiť optimistic, pessimistic konkurencie a tak ďalej, lebo proste oni videli, že kto na tom pracuje. Keby si mohol takýchto back-officeové tooly, intrahodové weby a všetky takéto lokálne veci, že tam nie je. V podstate áno. Pokiaľ sme tu dodne developeri, tak nie o čom. Hej. A ešte možno taká skúsenosť, že ja som vždy hajroval nejakých kolegov, ktorí mali nulovú skúsenosť s Blazorom a nebol to absolútne žiaden problém, vďaka tomu, že sú to všetko veci, ktoré už poznajú. Razor Syntax poznajú všetci, Visual Studio alebo nejaký editor, ktorý poznáte všetci, je tam MS Build, nie o čom. Keď chceš robiť komponentu takú ako JavaScriptovú, je to veľmi náročné? Akože wrapper na JavaScriptovú komponentu? No, že chceš robiť tabulku a chceš robiť ako takú tú s tými odcami presúvaním a takú žečím. No, nie je to náročné. Je to, by som povedal, celkom straightforward. Viem zavolať JavaScript zo servera, alebo teda z toho Blazoru a viem zavolať z JavaScriptu ten .NETový kód. Nejaká JavaScript komponenta sa dá tam prispôsobiť? Určite áno. A ja som spomínal, že ja som používal tie Bootstrap UI knižnice a v tej dobe
nebol nejaký wrapper nad Bootstrap, ktorý bol napísaný natívne v Blazori, čiže ja som používal ten JavaScript, on som si ho ovrapoval. Mal som napríklad modálny dialog alebo nejaký dropdown, tam bežal JavaScript, ktorý by mi posielal eventy, že hej, niekto otvoril dialog, tak pošli mi event na server. Eventy sú také aj dobré, aj na čistenie realizáciu majú tam. Je to ako nejak spravené, že vieš, init, takéto nahádzam, že aby som to vedel uvoľniť. Hej, napríklad keď mám na serveri, keď sa nejaká komponenta zruší, zavolá sa dispose, ona zavolá dispose v JavaScripte. Také, čo akože máš nejaké subkomponenty, majú idečka unikátne v tej komponente a nad tým ako to obratovať, či to už je na to ako navrhne aplikácie? Unikátne idečka. Akože máš nejakú komponentu, máš to treba idečko, hej? Akože priamo hodnotilo ide, hej? A či to nevie nejako vrátnuť, že to nahradí za nejaký taký On nepoužíva idečka, on používa, akože on si natívne drží referenciu, čiže podobne ako v Reacte by som napísal, že ref a teraz nejaká moja komponenta alebo HTML element, tak on si to, musel by som teraz začať kodiť, ale v podstate s idečkami nepracuješ. Nepotrebuješ pracovať. Ale vlastne áno, keď som napísal nejaké javascriptové knižnice, lebo ty vieš vlastne ako keby získať referenciu na nejaký HTML element aj v Blazori a vieš na tým zavolať napríklad, že fokusni mi tento element a podobne. Ale áno, generovanie idečok si musí riešiť sám. Na webfunkcie, ty to vedeli, tak vieš to spísať. No, podľa mňa, ak má niekto webforms projekt, tak skoro určite je vhodný aj na Blazor, pokiaľ to není niečo ako naša Slovensko.sk e-mailová schránka, lebo tam je strašne veľa užívateľov a to by proste nebolo na ten Blazor step dobre. A Blazor WebAssembly podľa mňa tiež není tam dôvod na toto použiť. Ale ak máte nejakú typickú takú biznisovú, back-officeovú internetovú aplikáciu, tak tam fakt nie je o čom. Užívateľský, tento má tam nejaký ten, že kedy už nie je, v nejakom čase, že ho odhlási a zruší. Hej. Vlastne, keď to je tá nevýhoda, že keď mám Blazor server a teraz to spojenie sa preruší tam, myslím, 10 minút by default, tak on zahodí ten stav, čo je na serveri. Dobre, ďakujem.